Prišli sme to tomu, že olympijské hry sú extrémne drahý projekt a zodpovedné krajiny to už vyhodnocujú teda takým spôsobom, že radšej sa do tohto mega riskantného projektu nepúšťajú. Stačí si pripomenúť, že za posledných 50 rokov bola len jedna jediná olympiáda výsková a všetky ostatné, letné aj zimné, skončili v hlbokej strate. Teda viacero výskumníkov, napríklad aj tých z Oxfordskej univerzity, hovoria, že olympiáda je finančne jeden z najriskantnejších podujatí, aký existuje, a je to oveľa riskantnejší, finančne riskantnejší projekt ako iné vládne megaprojekty, ako napríklad výstavba diaľnic alebo vodných priehrad. Reálne náklady na usporiadanie olympiády počas týchto uplynulých 50 rokov prevyšovali tie rozpočtované viac ako o 300%, a boli teda samozrejme aj olympiády, ktoré usporiadali ďaleko transparentnejšie a zodpovednejšie krajiny, ako je napríklad Slovensko, ktoré o tom tiež uvažovalo. A pritom aj tieto krajiny prevýšili rozpočty až o 800%. To bol napríklad prípad Montrealu z roku 1976, kedy Kanadiania splácali dlhy spôsobené organizáciou olympiády ďalších 30 rokov. No a je to teda práve, toto môže byť jeden z tých hlavných dôvodov, prečo tie zodpovednejšie krajiny sa začínajú stavať tomu trošku zdržanlivejšie. A ono to totiž to bolo predtým tak, že zhruba v prvej polovici minulého storočia sa olympiády odohrávali hlavne v krajinách ako Spojené štáty alebo Spojené štáty americké alebo európske krajiny. Bolo to aj z toho dôvodu, že ešte neexistovala televízia a vysielanie a olympiády ani neočakávali, že budú nejakým spôsobom ziskové. Boli to relatívne malé podujatia. Až potom v 70., 60., 70. rokoch sa toto celé začalo lámať práve príchodom televízie. A práve 70. roky zaznamenali, teda boli svedkom dramatického nárastu výdavkov na organizáciu olympijských hier. A myslíte si teda, že pridaná športová hodnota olympiády zodpovedá investovaným financiám? Pridané hodnote po športovej stránke sa vyjadriť neviem. Viem však povedať, že ekonomicky sa organizácia olympijských hier často rovná ekonomickej samovražde. Vezmime si len posledné organizované olympijské hry. Napríklad v Pekingu stáli olympijské hry asi 45 miliard dolárov, v Soči to bolo viac ako 50 miliard dolárov, a pritom v tom Soči pri tých zimných olympijských hrách bol plán zhruba len 12 miliard dolárov. Sú to teda extrémne drahé podujatia, ktoré ešte aj po skončení zo sebou prinášajú náklady. Napríklad teraz v súčasnosti v Pyeongchangu tá olympiáda bude stáť zhruba 13 miliard, aj keď plán bol 7 miliard. A už teraz vedia, že každoročné náklady na údržbu a prevádzku tých zariadení, ktoré tam vybudovali, budú minimálne nejakých 8 alebo 9 miliónov dolárov ročne. V Číne napríklad zorganizovali olympiádu asi trikrát drahšie, ako si plánovali. A z tohto dôvodu teda naozaj je zrejme, že je to veľmi, veľmi stratový podnik. Organizáciu olympijských hier v Soči doteraz ruskí daňovníci splácajú sumou zhruba 1 miliardu dolárov ročne, a hovorí sa aj o tom, že mnohé ruské banky sa môžu dostať do insolvencie práve kvôli tomu, že držia práve úvery, ktoré boli poskytnuté na organizáciu olympijských hier, a teda to splácenie ide veľmi komplikovane. No a ono, čo sa týka práve aj tej zodpovednosti versus nezodpovednosti, ono aj samotná kandidatúra napríklad na organizáciu olympijských hier je extrémne drahá záležitosť, pretože teda treba tam urobiť najprv nejakú evaluáciu, prípravu, potom podanie tej kandidátky, a na to potrebujete dôkladné plánovanie, potrebujete nájsť konzultantov, potrebujete preplácať cestovné a podobne. A samotný tento proces, jeho cena sa odhaduje v rozmedzi 50 až 100 miliónov amerických dolárov. Napríklad Tokio, keď podávalo kandidátku na olympijské hry v 2016, ktorá bola najvyššie neúspešná, tak len to podanie kandidátky stalo asi 150 miliónov dolárov. No a preto napríklad Toronto si povedalo, že si nemôže dovoliť minúť 60 miliónov dolárov na podanie kandidátky na olympijské hry v roku 2024, a jednoducho sa stiahli. A to vlastne teraz aj pozorujeme, že veľa miest stiahuje svoje kandidátky, keď vidia tieto čísla, ekonomické čísla organizácie olympiády. A napríklad spomedzi finalistov na organizáciu olympijských hier na rok 2024 sa už stiahli Budapešť, Hamburg a aj Rím, napriek tomu, že sa teda dostali do finále so svojimi kandidátkami, a zostal tam už len
Paríž a Los Angeles. Už ste to aj vy povedali, za posledných 40 rokov bola iba jediná olympiáda v pluse po jej skončení a vyčíslení príjmov a nákladov. Môžeme teda povedať, že hry sú iba biznis a kšeft? Sú to spojené nádoby, takto. Olympiáda je skôr také krátkodobé posilnenie pocitu národnej hrdosti. Existuje jeden český básnik, volá sa Milan Nápravník, ktorý o olympiáde hovoril ako o šovinistickom napažovaní. Čiže ide tam, toto je podľa mňa jeden aspekt a druhý asi bude aj ten, o ktorom hovoríte vy, pretože objavuje sa veľa dôkazov, že organizácia olympijských hier je spojená s korupciou a teda určite aj podporou rôznych záujmových skupín a podobne. Čiže tých 50 miliard dolárov, ktoré sa napríklad minuli v Soči, sa niekde muselo utratiť a existuje teda podozrenie, že to boli rôzne spriateľné firmy a podobne. Čiže bude tam aj tento kšeftový aspekt. Existuje nejaká analýza a štúdia ohľadne olympijských hier a ich financovania? No takýchto štúdií teraz začína vznikať pomerne veľa a v posledných 10 rokoch sa na to pozerá množstvo výskumníkov, ako som hovoril, sú to rôzne dokonca prestížne univerzity, ako je Oxfordská alebo viacero amerických univerzít a viac menej tam v tých záveroch týchto štúdií panuje takmer jednoznačná zhoda, že naozaj je to extrémne drahé podujatie. A teda organizácia tých olympijských hier si naozaj vyžaduje zásadnú revíziu, pretože mnohokrát nám tie organizácie olympijských hier spôsobila veľké problémy, spomenujeme si napríklad Grécko, v ktorom vlastne organizácia letných olympijských hier prakticky priviedla Grécko k bankrotu a existuje množstvo ďalších prípadov, kedy naozaj krajiny majú problém so splácaním záväzkov, ktoré vyplývajú z olympijských hier. Príjmy z tých olympijských hier sú len zlomkom v porovnaní s nákladom a aj keď sa hovorí o rôznych prínosoch, ako je turizmus a podobne, tak ono to presne ako ukazujú aj tie výskumy vôbec neplatí, že tie príjmy z týchto takých sekundárnych javov sú úplne minimálne v porovnaní s nákladmi na tú olympiádu. Napríklad Londýnska olympiáda vygenerovala príjmy asi len 5 miliard dolárov, ale pritom tá olympiáda stála takmer 20 miliard dolárov. Vezme si napríklad Peking, ktorý stal viac ako 40 miliard dolárov a pritom príjmy boli asi len 3,6 miliardy dolárov. A pritom ešte aj z týchto príjmov väčšina tvorí vysielacie práva, ktorých ešte navyše významná časť ide Medzinárodnému olympijskému výboru a nie tej samotnej krajine. Čiže naozaj organizácia olympiády, olympijských hier je extrémne riskantná a stratová záležitosť. Predstavme si, že by sme boli my hostiteľskou krajinou olympijských hier. Čo by to ekonomicky znamenalo pre našu krajinu? Odkiaľ by sme zobrali peniaze? Ako by vyzerala ekonomika krajiny po skončení hier? Boli by sme vôbec schopní niečo také zorganizovať, prípadne aj v spolupráci s niekým, ak nevieme poriadne postaviť jeden hotel či kilometr diaľnice? Ja už som pred zhruba 7-6 rokmi hovoril, že organizácia olympijských hier na Slovensku by bola ekonomickou samovraždou pre Slovensko. Nemáme na to potrebné prostriedky, určite nie. Vezmeme si, že len napríklad terajšia zimná olympiáda bude stať viac ako 13 miliard dolárov. Keď slovenská vláda uvažovala o olympiáde, tak sa nazdávala, že ten sklad bude zhruba na úrovni 330 miliónov eur, čo je úplne nereálna suma. No a keď si vezmeme výkonnosť slovenskej ekonomiky a to, v akom stave sú verejné financie, tak naozaj neviem predstaviť, že by sme dokázali zorganizovať zimné olympijské hry a že by to neskončilo katastrofickým deficitom.